Ahoj, ahoj, ahoj. Znovu vás vítam v našom športovom okienku zo Spievankova. Ja sa volám Zahrajko, toto je moja kolegynka Spievanka, takže dnes si precvičíme brúško, aby nás nebolelo, ani aby nám držal pekne chrbátik. Dáme si veľmi jednoduchý cvik. Dáme sa na laktíky, pohodlne sa uvoľníme a budeme ako keby bicyklovať, pretláčať špičky rôzne pred seba, pekne, tesne, nad zem. Ideme, šlapeme pekne oproti sebe a môžeme aj vyššie, alebo spolu s nožičkami vystrierame, tlačíme ako keby do niečoho, čo máme pred sebou. Môžeme pritom pozerať aj telku, tlačíme pekne a striedame oproti sebe nožičky. Výborne, takto cvičíme. Vynikajúce. Raz, dva a na budúce si zacvičíme na zadoček. Ahoj!